Ahoj, vítam vás pri ďalšej epizóde True Crime podcastu Ťažké časy. V tejto epizóde budem hovoriť o Margaret Waters, ktorá bola známa vraždami spadajúcimi do kategórie Baby Farmers. Takže vás upozorňujem, že obeťami boli deti. Zvážte preto prosím počúvanie dnešnej epizódy, ak patríte k citlivejším povahám. Príbeh nás zavedie do štvrte Brixton, ktorá sa nachádza v juhozápadnom Londýne, v mestskom obvode Lambeth. Nachádza sa približne 5,5 kilometra smerom na juhozápad od Charing Cross. Od prvej polovice 80. rokov je Brixton známy bohemským spôsobom života, vysokou kriminalitou, násilnosťami a množstvom návykových látok. Tragickým faktom viktoriánskej éry bola vysoká detská úmrtnosť. Tejto téme sa venuje vyčerpávajúco a podrobne spracovaná kniha Judith Flanders Inside the Victorian Home – A Portrait of Domestic Life in Victorian England a ponúka znepokojujúci pohľad na rané detstvo vo viktoriánskej ére. Kniha nabáda k vďačnosti za obrovský pokrok v oblasti medicíny v minulom storočí. K tomu nezabudneme pripočítať vplyv očkovania a správnej hygieny. V minulosti však tento pozitívny vplyv nebol známy a tak sa až 35 viktoriánskych detí zo 45 stretlo s niektorou z nasledujúcich chorôb. S kiahňami, osýpkami, šarlachom, záškrtom, čiernym kašľom, týfusom alebo s črevnou horúčkou. V mnohých prípadoch to boli kombinácie týchto chorôb, a mnohé z detí to neprežili. Treba povedať, že to boli väčšinou deti do 5 rokov života. Ešte v roku 1899 zomieralo pred prvými narodeninami viac ako 16% detí. Menej známe je, že dojčatá nezabíjali len choroby, ale aj primitívna medicína. Spomeňme si prerezávanie zubov a jeden z údajných liekov na túto chorobu. Dnes sa prerezávanie zubov považuje samozrejme za bežnú fázu vývoja. Vo viktoriánskom Anglicku to tak nebolo. Podľa vtedajšej múdrosti bolo prerezávanie zubov potenciálne smrteľnou chorobou, ktorá niekedy zahŕňala krče a mala sa liečiť ópiom. Podávanie ópia dojčatám je samozrejme veľmi zlý nápad, pretože spôsobuje práve krče a často aj smrť. Šokujúcich 16% úmrtí detí vo viktoriánskom Anglicku bolo zvyčajne výsledkom dobre mienených pokusov liečiť prerezávanie zubov ópiom. Rodičia pripisovali tieto úmrtia spôsobené ópiom, prerezávaniu zubov a obviňovali sa z toho, že nepodali dostatočne vysokú dávku ópiového lieku. Detské choroby, skutočné aj vymyslené, sa často liečili tvrdým alkoholom, napríklad brandy alebo miernejšími alkoholickými nápojmi, napríklad vínom. Obľúbené boli aj patentované lieky, napríklad liek Cholodin, Johna Collinsa Browna, ktorý mal liečiť všetko od prechladnutia a kašľa až po bolesti žalúdka a nespavosť. A obsahoval okrem opia aj konope a hypnotický liek zvaný chloralhydrát. K ďalším bežným liekom patrila ipecacuana, prášok, ktorý vyvolával zvracanie, a preháňadlo calomel, vyrobené z chloridu ortuťnatého, ktorý je veľmi toxický. Novorodencom sa krátko po narodení bežne podával ricínový olej, preháňadlo, ktorým sa napríklad neskôr násilne krmili väzni v Mussoliniho Taliansku. Treba poznamenať, že napriek tomu, že lekárske praktiky viktoriánskej doby boli príšerné, detská úmrtnosť dramaticky klesla, keď sa zlepšila hygiena v mestách a rozšírili sa vedecké poznatky o chorobách. Lekárske praktiky neboli jedinou súčasťou viktoriánskeho detstva, ktorá by sa dnes mohla považovať za znepokojujúcu. Ukázalo sa, že aj výchovné praktiky sa od viktoriánskej éry dosť výrazne zmenili. Ako píše autorka Flanders, naše chápanie toho, čo sa zdalo byť kruté, sa časom zmenilo.
Niektorí viktoriánski rodičia držali prsty svojich detí pri rozpálených roštoch krbu a dokonca im spôsobovali malé rany nožmi, aby ich naučili nebezpečenstvu ohňa a ostrých predmetov. Telesné tresty, dokonca aj bičovanie, boli stále bežné, hoci v priebehu storočia postupne vymizli. Deťom sa odopieralo akékoľvek jedlo, ktoré im chutilo. Jedlo, ktoré chutilo natoľko dobre, že ho konzumovali skôr z túžby ako z hladu, sa považovalo za morálne škodlivé pre mládež. Vajíčka, slanina a iné chutné jedlá sa považovali za vstupný krok do života plného hedonizmu a hriechu. Dokonca aj deti zo vznešených rodín vyrastali na spartianskej strave, pozostávajúcej z chleba, kaše a riedeného mlieka. Zámožná Gwen Revett, rodená Darwin, vnúčka Charlesa Darwina a dcéra profesora univerzity v Cambridge, spomínala, že v jej detstve jej dvakrát týždenne dovolili toast natretý tenkou vrstvou toho nebezpečného luxusu, džemu. Ale samozrejme nie aj maslo. Maslo a džem na tom istom kúsku chleba boli neslýchaným pôžitkom, tak povediac hanebnými orgiami. Mnohé deti museli bojovať so skutočným hladom a nie len s chudobnou a nevýživnou stravou. Týkalo sa to najmä chudobných detí, ktoré si privyrábali detskou prácou. Detská práca nebola bežná len vo viktoriánskej ére, hoci sú tieto dva pojmy bežne spájané. V skutočnosti deti pracovali už od dávnej minulosti, ale až vo viktoriánskom období došlo ku kontrole tejto práce. Keďže bohatstvo vyrobené industrializáciou začalo zlepšovať pracovné podmienky a mzdy začali rásť, v porovnaní s minulosťou pracovalo čoraz menej detí. V 19. storočí bola pravdepodobnosť úmrtia detí vyššia ako pravdepodobnosť straty rodiča. Okrem stabilnej detskej úmrtnosti, okolo 16%, každé štvrté dieťa zomrelo pred dovršením 5. roku života. Hoci viktoriánske deti zomierali menej často ako deti predchádzajúcich generácií, až do 19. storočia pravdepodobne zomierala veľká väčšina detí pred dovršením 5. roku života. Detská úmrtnosť bola napriek tomu bežná a mala zásadný význam pre viktoriánske chápanie detstva. Od polovice 19. storočia sa rozšírili texty o smrti detí. A to tak od populárnych autorov, ako bol Charles Dickens, ako aj od menej známych spisovateľov, ktorí sa chceli podeliť o svoje osobné skúsenosti so smrťou. Aj keď sa môže zdať, že rozšírenie týchto textov podporuje predchádzajúce predstavy o detskej úmrtnosti ako o nešťastnej, ale bežnej skutočnosti, opak bol pravdou. Smrť detí je popisovaná ako veľká a nezvyčajná tragédia. Úmrtie sa nereprezentuje ako varovanie pre ostatné deti, ale ako niečo, čo je pre viktoriánov symbolom bezmocnosti, nevinnosti a slobody, opierajúce sa o postavu mŕtvého dieťaťa. Dieťa, ktoré neprežilo, je natrvalo zamrznuté vo svojej vtedajšej podobe, bez možnosti dospieť a zmeniť sa. Skutočnosť smrti je neustále vyvracaná životom iných detí, ktoré rastú, menia sa a pohybujú sa vo svete. Mŕtve deti, z ktorých sa stali skôr symboly, naplňajú potrebu stabilného, nemenného modelu detstva tak, ako to živé deti nedokážu. Inak povedané, mŕtve dieťa sa stáva doslovnou verziou Petra Pana, chlapca, ktorý nikdy nevyrastie a preto stelesňuje dokonalé detstvo. Britský básnik a esejista Leigh Hunt, ktorý sám mal dcéru, ktorá zomrela v detskom veku, vo svojej eseji Smrť malých detí, ktorá bola rozšírená v 40. až 70. rokoch 19. storočia, vysvetľuje, ako môže byť smrť dieťaťa pre rodičov útechou. Citujem. Tí, ktorí stratili dieťa, nie sú nikdy bez malého dieťaťa. Ostatné deti dorastú do mužského a ženského veku a trpia všetkými zmenami smrteľnosti. Neživé dieťa sa stáva nesmrteľným dieťaťom.
Smrť ho zadržala svojou láskavou prísnosťou a požehnala ho do večného obrazu mladosti a nevinnosti. Koniec citátu. Huntova esej explicitne vyjadruje dve myšlienky, že smrť definuje detstvo a že je to jediný spôsob, ako v reálnom svete vytvoriť večné deti. Hrozba smrti spôsobuje, že sú deti vzácnejšie a deti zachované vo večnosti prostredníctvom smrti pôsobia ako uchovávatelia idei detstva. Hunt obracia tradičné vysvetlenia zvýšenej starostlivosti viktoriánskych rodičov o svoje deti a tvrdí, že deti nie sú milovanejšie, keď do nich rodičia môžu bezpečne investovať, ale práve keď im hrozí strata. Viktoriánske zameranie na úmrtnosť detí sa tiež zhodovalo so vznikom zákonov proti detskej práci. Tieto zákony sa snažili zabezpečiť, aby detstvo bolo priestorom slobody, hry a vzdelávania sa pre každého. Avšak skutočným výsledkom často nebolo to, že deti nepracovali mimo domova, ale to, že deti, ktoré museli pracovať, neboli vnímané ako deti. Zameranie sa na mŕtve deti pomohlo presadiť predstavu, že detstvo je priestorom romantickej neproduktívnosti v čase, keď väčšina detí neproduktívna nebola. Viktoriánske deti boli v skutočnosti produktívnou skupinou a väčšina z nich pracovala. V továrniach, na farmách, ako služobníctvo alebo aspoň vo svojich domovoch. Aby boli štatistiky úplné, v rokoch 1730 až 1779 zomieralo až 66% detí a v rokoch 1780 až 1829 to bolo 38%. Všetko to boli deti do 5 rokov. Hoci došlo k miernemu zlepšeniu, percentá boli stále veľmi vysoké. Zlepšenie si nedokázalo udržať stabilnú dynamiku. Zvýšila sa aj úmrtnosť dojčiat, teda detí mladších ako 1 rok. V Anglicku a Walese v polovici 19. storočia to bolo 158 z 1000 detí a počas predchádzajúcich 10 rokov to bolo len o 4 menej. Znepokojený otec Charles Dickens konštatoval, citujem, zo štatistických tabuliek som sa dozvedel, že každé piate dieťa zomiera v prvom roku svojho života a každé tretie dieťa v piatom roku. To nevyzerá, že by sme sa v týchto počtoch nikdy nemali zlepšiť, myslím si. Koniec citátu. Nenašla som lepší preklad pre baby farm ako detská farma. Ide o ziskové sirotince, ktoré nepodliehali dohľadu zákona a za malý poplatok sľubovali starostlivosť o nechcené deti, alebo o tie, o ktoré sa rodičia nemohli starať pre zlú finančnú situáciu. Detské farmy si účtovali poplatky jednorázové, mesačné alebo najčastejšie týždenné. V roku 1834 bolo slobodným matkám zákonom umožnené dostať od farnosti jedlo, peniaze a oblečenie, ale iba v prípade, že sami odídu do chudobinca. Podmienky v chudobincoch však boli také mizerné, že sa množstvo žien radšej rozhodlo odovzdať svoje deti detským farmám. Aby mohli naďalej pracovať a zarábať vlastné peniaze mimo chudobinec. Ženy získavali zamestnanie obvykle ako služobné alebo pomocníčky v domácnostiach. Ale v takom prípade museli žiť v dome svojho pána, čo samozrejme neumožňovalo výchovu dieťaťa. Plat však zabezpečil pravidelné splátky za výchovu dieťaťa na farme. Hlavnou myšlienkou tohto systému bolo pomáhať a zabezpečiť pravidelnú starostlivosť, pozornosť, jedlo a oblečenie deťom, o ktoré sa matky nemohli starať. Čo vyzeralo ako dobrý nápad, sa časom zmenilo na skutočné peklo. Ženy, ktoré sa o deti na farmách pôvodne starali, začali prijímať ďaleko viac detí, než o ktoré by sa reálne dokázali postarať. Všetko kvôli tomu, aby zvýšili zisk. Detské farmy sa začali sťahovať do miest, aby boli najbližšie potenciálnym záujemcom, čo viedlo k chudobným a nezdravým podmienkam. V kombinácii s nedostatočnou starostlivosťou deti rýchlo podliehali chorobám,
podvýžive, zanedbávaniu a dokonca násilnému správaniu. Množstvo detí sa v dôsledku týchto faktorov nikdy nedožilo dospelosti. Margaret Waters sa narodila v roku 1835. O jej detstve nemáme žiadne informácie. Vieme len toľko, že žila v Brixtone v Londýne a ovdovela ešte pred 30-tkou. V roku 1864 si založila detskú farmu ako spôsob obživy. Za starostlivosť o nechcené dieťa vo svojom dome v južnom Londýne si účtovala 8 až 10 libier. Jej zámery však od začiatku neboli čestné. Každé dieťa, ktoré jej bolo zverené, presunula do starostlivosti inej detskej farmy a nechala si 2 libry ako províziu. Čoskoro však prišla na to, že si môže ponechať celú sumu. Stačilo, ak si dieťa ponechá v starostlivosti a zbaví sa ho iným spôsobom. Začala používať opiát Laudanum, ktorý bol voľne dostupný v drogériách, u holičov a dokonca aj v papierníctve. Po požití látky deti trpeli nechutenstvom a veľmi rýchlo zaspali, takže nerobili hluk. Po niekoľkých dňoch aplikovania opiátu deti zomreli na podvýživu. Margaret si nerobila veľké starosti so zbavením sa dôkazov. Tela zabalila do handier alebo hnedého papiera a nechávala ich v zadných uličkách alebo pod železničnými oblúkmi. Tento postup v tom čase žiaľ nebol nezvyčajný, kvôli vysokým nákladom spojeným s pohrebom. Nakoniec si počet detí umierajúcich v starostlivosti Waters všimli aj ostatní a na jej adresu poslali policajta, aby sa na to pozrel. Ten neskôr vypovedal o tom, čo v dome našiel. Citujem. Asi pol tucta malých detí ležalo spolu na pohovke. Špinavých, vyhladovaných a omámených Laudánom. Koniec citátu. Deti boli okamžite umiestnené do štátnej starostlivosti, ale väčšina z nich bola príliš slabá, aby prežila. Predpokladá sa, že Waters zabila celkom 16 detí a možno aj viac. Niektoré zdroje uvádzajú, že bola podozrivá zo smrti až 19 detí. Treba pripomenúť, že za podobné zločiny bola súdená aj jej sestra, o ktorej osude sa dozvieme neskôr. Podľa dobovej správy z denníku The Guardian za vinníkov považovala skôr rodičov nemanželských detí, ktorí sa ich chceli zbaviť akýmikoľvek prostriedkami, než osoby ako ona sama. Keby neexistovali rodičia tejto triedy, neexistovali by ani detskí farmári. Prípad sa dostal na súd v Old Bailey v septembri 1870. Margaret Waters čelila 5 obvineniam z vraždy, ale na vynesenie rozsudku smrti obesením stačilo len jedno obvinenie. Nakoniec bola Margaret zatknutá a súdená za úmyselnú vraždu Johna Waltera Covena, nemanželského syna 16-ročnej Janet Tessie Coven. Odvolania a iné prieťahy sa v tých časoch riešili rýchlo, takže 11. októbra 1870 bola Margaret Waters odovzdaná do rúk Williama Colcrafta, nám už dobre známeho britského kata. Stala sa prvou detskou farmárkou odsúdenou a obesenou v Anglicku. Bola popravená Horsemonger Lane Jail, neskôr známej ako Surrey County Jail, v Londýne. Nasledujúci deň denník The Times napísal, citujem, bol takto vykonaný najspravodlivejší rozsudok a zákon viditeľne splnil svoju úlohu byť postrachom pre páchateľov zla. Nikdy sa nevyskytol desivejší prípad, pokiaľ ide o ohavnosť trestného činu a nečakanú pomstu, ktorá ho postihla. The Guardian v článku z 12. októbra 1870, teda po poprave Margaret Waters, uvádza, že sa páchateľka od svojho odsúdenia správala mimoriadne dobre. V pondelok večer požiadala o povolenie napísať vyhlásenie o svojom prípade, ktoré si želala zverejniť po svojej smrti. Povedala, že sa priznala k získaniu peňazí podvodom a priznala, že sa zbavila mŕtvych tiel 5 detí, ale vyhlásila, že všetky zomreli na krče alebo hnačku. Počas toho, ako kráčala na popravisko,
nepreukázala žiadne emócie a zdalo sa, že nadobudla všetku silu, ktorá ju charakterizovala počas procesu. Hoci väčšina divákov bola viac menej navyknutá na hrôzostrašné scény, viacerých to viditeľne zasiahlo. Jeden kľačal na holej zemi a ďalší sa dojatý opieral o múr väznice. Jej poslednými slovami bola otázka, ktorú predniesla smerom ku kaplánovi. Pán Joseph, myslíte si, že budem spasená? Kaplán jej zašepkal krátku odpoveď a potom všetci okrem Kata a odsúdenej opustili popravisko. Zakrátko bol vykonaný rozsudok smrti obesením. Margaret sa vzdala svojho života takmer bez boja. Nič nemohlo prevýšiť pokoj a slušnosť jej správania a to, ako nás informoval kaplán, bolo tak od jej odsúdenia. V poslednom týždni života odsúdená neustále tvrdila, že nie je zákernou vrahyňou, ale napokon svoje činy odutovala a naposledy v sobotu prijala sväté príjmanie a stretla sa v cele s jedným zo svojich bratov. Vo štvrtok doktor Edmunds z námestia Fitzroy predstavil dialektickej spoločnosti obšírne vyhlásenie tejto ženy, ktorá povedala, že jej manžel zomrel a ju zanechal s 300 librami. A tak urobila všetko, čo bolo v jej silách, aby si zarobila na poctivé živobytie. Ale že postupne upadla do stavu chronickej beznádeje a dlhov. Najprv sa snažila pomáhať ženám a poskytovala im domov a stravu, ale potom sa ujala starostlivosti o ich deti. Mala tak svojho času v starostlivosti 4 deti. V tomto čase ešte neinzerovala o svojich službách v novinách, ale zistila, že tento spôsob jej prinesie viac možností a tak založila detskú farmu. Protestovala proti neskorším obvineniam s tým, že nemala ani poňatia o zraneniach, ktoré deťom spôsobila, hoci urobila niektoré veci, ktoré ju mrzeli. Všetko vzhľadom k zlej finančnej situácii. Napokon začala reagovať na inzeráty v Clear Canville News a tam zvykla nájsť celý rad inzerátov od žien, ktoré ponúkali, že budú deti dojčiť. Inzerovala si deti na adopciu a zvyčajne na jedno dostala 10 libier. Keď dostala dieťa a peniaze, išla k jednému z ďalších inzerentov a dala dieťa dojčiť. Po zaplatení na 2 týždne vopred sa jej takmer na nič nepýtali, dokonca ani na adresu. A keď odišla, o dieťati už samozrejme nič viac nepočula. Získala tak rozdiel medzi 10 librami, ktoré dostala za adopciu dieťaťa, a dvojtýždňovou platbou za jeho dojčenie. Tento spôsob sa však ukázal byť veľmi neistým zdrojom príjmu a ona časom upadala do veľkej núdze. Išla k finančnému veriteľovi a požičala si od neho 28 libier na svoj nábytok. Ten pripočítal ešte 14 libier k 28 za výdavky a prinútil ju zaplatiť 10 libier každý mesiac, kým mu nebolo vyplatených celých 28 libier. Vždy, keď bola o niekoľko dní pozadu s platením jednej zo splátok, vyhrážal sa, že jej zabaví všetky veci a upustil len od vyplatenia 10 libier formou pokuty. Keď bolo splatených 28 libier, Margaret nemala žiadne peniaze a tak požadovala ďalšiu pôžičku od veriteľa za rovnakých podmienok. V tom čase sa ešte snažila postarať o zverené deti, aspoň natoľko, aby ich udržala pri živote. K deťom pravidelne volala lekára, keď boli choré, a ak zomreli, boli riadne pochované a ona mala potvrdenie od hrobára. Potom jej však narastajúca chudoba vnúkla desivý nápad, že by sa deti mohla zbaviť hneď, ako ich dostane do starostlivosti. Spočiatku sa deti zbavovala humannejším spôsobom a nechávala ich malým deťom, hrajúcim sa v uliciach. Zavolala na niektoré z detí a povedala: "Ach, som taká unavená. Tu, podrž moje dieťa. A tu je 6 pencí, aby si si šiel do cukrárne a kúpil si niečo dobré." Kým chlapec alebo dievča išli do obchodu, Margaret utiekla. Pri jednej príležitosti bol chlapec, ktorému dieťa dala, obslúžený v cukrárni tak rýchlo, že znova vyšiel von, skôr než stihla ujsť.
Vošla preto do obchodu s ústricami oproti a objednala si nejaké ústrice. Videla chlapca, ako sa zvedavo obzerá okolo seba s dieťaťom v náručí, a keď ju nevidel, začal plakať. Okolo chlapca sa rýchlo zišlo niekoľko ľudí a prišiel aj policajt, ktorému chlapec ukázal dieťa. Policajt potom s chlapcom odišiel a ona bezpečne opustila predajňu ústric. Niektorí z tých, ktorí jej dali deti do starostlivosti, patrili k vyšším vrstvám. Bábetká boli veľmi dobre oblečené. Niekedy dostala deti staré len niekoľko hodín. Jedno z detí, ktoré našla polícia v Brixtone, jej dali len 2 dni predtým. Dostala zaň 20 libier a ľudia, ktorí jej ho dali, jej slúbili akúkoľvek sumu, ak sa oň bude dobre starať. Množstvo informácií o dnešnom prípade pochádza z článku z časopisu The Spectator, ktorý zverejnil svoje archívy od roku 1828 online. Ide o najstarší nepretržite vychádzajúci časopis v anglicky hovoriacom svete. Článok, ktorý som použila, vyšiel v roku 1870 a hovorí o osude Margaret Waters, jednej z dvoch žien, ktorá bola obvinená z vražd detí v Brixtone. Článok v novinách The Spectators uvádza nasledujúce podrobnosti prípadu. Prípad Margaret Waters, jednej z dvoch žien obvinených z vražd detí na detskej farme v Brixtone, je taký desivý a jasný, že nemožno pochybovať o spravodlivosti rozsudku. Nech už sa predtým uvažovalo o akejkoľvek možnosti, že smrť niektorých detí bola spôsobená takým zanedbaním, ktoré by sa rovnalo neúmyselnému zabitiu, teraz je zrejmé, že v tomto dome existoval organizovaný systém a že deti boli adoptované s cieľom postupne ich zavraždiť hladom a že dieťa Coven sa stalo obeťou tohto zaobchádzania. Milosrdné formy nášho trestného konania, ktoré obmedzujú trestné stíhanie na jednu vec v danom čase, znemožňovali právne dokazovanie skutočností, ktoré určite prispievajú k morálnej istote. Napokon, oblečenie mnohých detí sa našlo spolu s telami objavenými pod železničnými oblúkmi, zabalenými do handier alebo hnedého papiera, či dokonca do oblečenia, ktoré patrilo Waters a jej sestre. Nemôžeme nespomenúť, že obvinené ženy prijali za 4 roky najmenej 40 detí a že v čase prehliadky bolo v dome 11 detí. Z 9 odvezených do chudobinca 4 zomreli na následky vyhladovania. Z právneho hľadiska mal lord hlavný barón úplnú pravdu, keď porote povedal, že tieto okolnosti nesmú ovplyvniť jej verdikt. Ak by sa ukázalo, že dieťa Coven zomrelo z prirodzených príčin alebo v dôsledku zanedbania, ktoré nebolo úmyselné, skutočnosť, že v tom istom čase boli zavraždené aj iné deti, by nečinila obžalovaného vinným z jeho vraždy. Porote však bolo tiež povedané, že pri posudzovaní pravdepodobnosti, že dieťa Coven zomrelo z prirodzených príčin alebo že zanedbanie nebolo úmyselné, môže správne zohľadniť zaobchádzanie s týmito ostatnými deťmi. Iba týmto spôsobom bolo možné vôbec predložiť dôkazy a aj vtedy bol ich účinok obmedzený. Bolo ich však dosť na to, aby porotu presvedčili, že Waters je vinná z vraždy a vôbec si nie sme istí, či by jej sestra Sarah Ellis unikla, keby prípad proti nej nezastavil lord hlavný barón. Prehľad skutočností súvisiacich s dieťaťom Coven nám bez pochyby ukazuje, že Waters sa aktívne podieľala na jeho získaní od starého otca a že mala na starosti vedenie detskej farmy v Brixtone. Prvýkrát sa o nej dozvedáme v súvislosti s inzerátom, ktorý ponúka adopciu dieťaťa po zaplatení malého poplatku. Hudobník menom Coven, žijúci v Brixtone, napísal na adresu uvedenú v tomto inzeráte a dohodol si stretnutie na istej železničnej stanici s osobou, ktorá si hovorila Willis. Ukázalo sa, že táto osoba je Margaret Waters a pán Coven jej zveril do opatery nemanželské dieťa svojej céry.
Dieťa, ktoré bolo vtedy veľmi pekné a zdravé, bolo 17. mája odvezené. Spolu s dieťaťom bola vyplatená prémia 2 libry, pričom Waters najprv odmietla peniaze prijať a musela byť k tomu prinútená. Zároveň podala správu o sebe a svojom manželovi, aby ukázala, že má nedostatok peňazí. Ďalšia vec, ktorú sa pán Coven dozvedel o dieťati, bola od policajného seržanta, ktorý tiež odpovedal na inzerát o adopcii a ozvala sa mu pani Oliver. Keď pán Coven išiel so seržantom na železničnú stanicu, uvidel pani Oliver, z ktorej sa vyklila Alice, a ktorá mala na sebe rovnaké šaty, aké videl na Margaret pri podobnom rozhovore. Alice sledovali domov a na druhý deň dom prehľadali. Našlo sa tam 11 detí, 5 podporovaných týždenným príspevkom, a týchto 5 detí bolo v dobrom stave. Ostatné adoptované deti ležali schúlené na pohovke, oblečené v špinavých a mokrých šatách. Vyzerali vychudnuté a všetky boli akoby otupené a 2 z nich dokonca boli na tom najhoršie. Dieťa Coven, pred 3 týždňami také pekné a zdravé, malo na kostiach sotva kúsok mesa a dalo sa spoznať len podľa vlasov, nedokázalo plakať, sotva sa dalo zobudiť, keď spalo, a vyzeralo skôr ako vychudnutá opica, než ako človek. Waters, ktorú neskôr obvinili z jeho vraždy, povedala pánovi Covenovi, že jej dal len 2 libry za starostlivosť o dieťa. Kým dom prehľadávali, deti na pohovke dostali mlieko. Dieťa Coven bolo okamžite odvedené k ošetrovateľke a chvíľu sa zdalo, že sa z toho dostane. Čoskoro však upadlo do útlmu a ten vystriedala smrť. Nedostatok potravy, podávanie Laudana, ktorého fľaška sa našla v dome a o ktorom lekár privolaný na obhajobu povedal, že zabíja deti ako strela, extrémne chradnutie, prirodzený dôsledok takejto liečby a preťaženie mozgu boli príčiny konca. Je zbytočné rozoberať lekárske teórie, s ktorými začala obhajoba, alebo naznačovať charitatívne domnienky, ktoré sú navrhnuté. Výpoveď samotnej Waters je presvedčivá. Dali ste mi len 2 libry, pán Coven, uviedla. Bolo jasné, že dieťa musí za to hladovať a narkotiká mu umožnili hladovať nehlučne. Ženiným dodatočným slovám, že dieťa bolo určené pre bohatý pár a že jeho smrť bola pre ňu z finančného hľadiska veľkou stratou, odporujú jej vlastné slová, ako aj celé jej správanie. Keby bolo jej záujmom udržať dieťa nažive, starostlivo by ho oddelila od tých, ktorých mala záujem zavraždiť. Nie je to tak, že by bola natoľko zvyknutá na jedno odvetvie svojho strašného remesla, že by jej schopnosti zlyhali, keď by chcela urobiť výnimku. Deti, na ktoré mala týždenný príspevok, hovorili niečo iné. Pohybovali sa na čerstvom vzduchu, boli riadne krmené, v dobrom zdravotnom stave a tak ich odovzdali ich príbuzným. Je pravda, že to boli staršie deti a nebezpečenstvo výchovy malých detí je také veľké, že úmrtnosť vraj dosahuje v priemere 30%. Ale tu máme kľúčovú myšlienku systému. Všetky deti na adopciu boli malé bábetká. Želám si čo najmladšie, aby nepoznalo nikoho iného ako nás, ako svojich rodičov. Napísala pani Oliver vo svojom vábivom inzeráte. Staršie deti si totiž ťažšie zvykali na novú rodinu a ani ich vzhľad nemusel adoptívnych rodičov osloviť. Navyše, staršie dieťa neznášalo tak ľahko hlad a narkotiká nedokázali jeho telo tak bezpečne zničiť, ako keby malo len 5 alebo 6 týždňov. Táto úvaha vrhá svetlo na prax Brixtonského domu. Nevieme, čo si slúžka myslela o množstve jedla, ktoré sa dávalo deťom, ani o záhadných zmiznutiach tých, ktoré boli choré a tiché a veľa spali. K dieťaťu Coven zavolali lekára, ktorý zistil, že trpí hnačkou a nevoľnosťou. Ale nezdá sa, že by ho vtedy príliš omámili. A hoci dieťaťu zavolali lekára ešte 2-krát, zatiaľ čo postupne chradlo na kostru,
neukázali mu ho a povedali mu, že mu je lepšie. Mali by sme si myslieť, že podozrenie lekára by mal vzbudiť vzľad domu, ale od slúžky vieme, že sa deti vždy odvádzali preč, keď niekto prišiel. Zdá sa, že aj pán Coven bol ľahko zaslepený, ale neochota, ktorú Waters prejavila, keď dostala platbu, na ktorej nedostatočnosť sa potom sťažovala, ho presvedčila o jej úprimnosti. Prečo si vzala len 2 libry, keď mohla dostať viac? Je takmer jedinou záhadou v tomto prípade, ale v jej prospech hovorí len veľmi málo. Pán Coven povedal, že by bol ochotne zaplatil viac. Ženy, ktoré inzerovali deti na adopciu a prejavovali im materinskú lásku a starostlivosť tým, že ich vyhľadovali a omámili, vedeli, že treba konať opatrne. Rodičia nemanželských potomkov sa možno chceli zbaviť záťaže, ale sotva by boli spoluvinníkmi vraždy. Bolo potrebné nejaké maskovanie, vymýšľanie príbehov, povzbudzovanie veľkých nádejí. Predpokladalo sa, že ľudia budú ochotní rozlúčiť sa so svojimi deťmi, ale s peniazmi sa budú lúčiť pomalšie. A tak sa zaviedol prvok falošných zámienok, proti ktorým obvinenia márne bojovali. Nepýtame sa, či je 18 mesiacov odňatia slobody primeraným trestom za falošné predstieranie, že sa postaráte o dieťa, hoci v skutočnosti máte v úmysle ho zavraždiť. Ani to nie je skutočné obvinenie, ku ktorému sa Sarah Ellis priznala. V podstate je však v rovnakej situácii ako jej sestra. Dom udržiavali obe ženy. Obe sa starali o deti a čo táto fráza znamená, je zrejmé. Ľahostajne vychádzali von a hľadali nové obete. V čase, keď ku Covenovi zavolali lekára, toto dieťa mala na starosti Ellis. Nemožno pochybovať o tom, že tieto dve ženy boli spoločníčkami a spolubojovníčkami v obchode, ktorý vykonávali. Je elementárnou právnou tézou, že ak sú obidve osoby pri spáchaní trestného činu spolu, konajú v zhode a zúčastňujú sa na trestnom čine, hoci jedna z nich čin vedie a druhá sa len prizerá, obe sú rovnako vinné. V skutočnosti lord hlavný barón povedal Ellis, keď nad ňou vyniesol rozsudok za trestný čin, že v čase, keď predstierala, že si berie deti do opatery, musela vedieť, že má v úmysle s nimi naložiť tak, aby nastali isté nešťastné okolnosti, ktoré by viedli k rozsudku smrti, ktorý bol práve vynesený nad jej sestrou. Ellis bola teda spoluvinníčkou na vražde všetkých detí, ktoré získala do domu v Brixtone, aj keď nebola hlavnou páchateľkou vraždy malého Covena. Sarah Ellis bola odsúdená na 18 mesiacov nútených prác. Aj keď sa nám zdá nesprávne, že Ellis bolo umožnené tak ľahko uniknúť, nesmieme zabúdať, že spravodlivosť dostihla aj ďalšieho delikventa. Bolo na čase, aby sa potlačilo masové vraždenie detí, o ktorom tak často počúvame pod tou či onou formou. Možno pochybovať o účelnosti najstrašnejšieho zo všetkých trestov na nešťastné matky, ktoré sa krátko po narodení zbavujú svojich potomkov. Samotný zákon v týchto prípadoch stanovil kompromis a tam, kde to neprichádza do úvahy, sa sudcovia, porodcovia a obhajcovia snažia nájsť nejakú inú možnosť, len aby slobodná matka, ktorá sa zbaví dieťaťa, nebola popravená obesením. Tam, kde je rozsudok uznaný, minister vnútra dôrazne odporúča milosť a hoci je rozsudok vynesený, takmer nikdy nie je vykonaný. Ale keď žena chladnokrvne a zámerne berie deti do svojej starostlivosti, používa také pomôcky, ktoré slúžia na oslepenie očí, ktoré nie sú príliš podozrievavé, a volá lekárov, aby predpisovali lieky na ľahké záchvaty, pričom necháva laudánum a nedostatok jedla, aby urobili svoje, keď sú pekné a zdravé deti za 3 týždne také vychudnuté, že im kosti takmer vyčnievajú cez kožu a sú v takom hlbokom otupení, že nedokážu ani plakať alebo dať jediný náznak prirodzeného života. A keď sa toto všetko robí pre zisk, ktorý sa zdá byť skutočne malý vzhľadom na podstúpené riziko,
ale musí sa udržať na nízkej úrovni v záujme rozšírenia obchodu a zabránenia odhaleniu. Musí byť uložený najvyšší trest. Musíme prísnym uplatňovaním spravodlivosti ukázať, že pestúni detí nesmú obchodovať s detským životom a že vražda, ktorá je dosť hrozná, aj keď pramení z vášne, je nekonečne odpornejšia a zločinnejšia, keď sa motívom stane obchod. Ja vám ďakujem za čas, ktorý ste venovali tejto epizóde, hoci išlo o veľmi smutný a nepríjemný príbeh.